Ďakujem pekne za slovo a za pozvanie. Dovolte mi, aby sme teraz uviedli ten právny pohľad na problematiku označovania rastlín alternatív. Už ako tu aj odznelo, nie je žiadnym tajomstvom, že ide o tému, ktorá rezonuje, špeciálne medzi mladými ľuďmi. Mladí ľudia znižujú spotrebu mäsa, naopak zvyšujú spotrebu rastlín alternatív, rastlinných produktov. Taktiež v tomto prieskume vysvetlo, že viac ako tretina obyvateľstva kupuje pravidelne alebo menej pravidelne rastlinné alternatívy rôznych produktov, či už ide o mäso, mlieko, jogurty alebo syry. Z hľadiska nejakého právneho pohľadu na problematiku je dôležité definovať informáciu o potravine. Tá definícia je uvedená, ale na čo by som rád upriamil pozornosť, je, že tá definícia informácie o potravine nie je uzavretá. Teda informácia o potravine môže byť rôzna informácia poskytovaná akýmikoľvek inými prostriedkami, vrátane nástrojov modernej technológie alebo verbálnej komunikácie. Čiže za informáciu o potravine, na ktorú je potom potrebné nahliadať a skúmať ju aj z hľadiska čestných informačných postupov, sa môže považovať aj napríklad cenovka v predajni alebo verbálna komunikácia poskytnutá spotrebiteľovi zamestnancom danej predajne, či už informácie poskytované v reklame alebo na obale produktu. Je potrebné upriamiť pozornosť na právny názov a na názov obchodný. Právny názov, ako už bolo uvedené, je buď názov teda podľa právnych predpisov, zaužívaný názov alebo názov opisný. V prípade tých rastlinných alternatív je to zväčša názov opisný a následne potom názov obchodný. Názov obchodný teda v tomto prípade môžete vidieť znázornené, v prípade tohto produktu je to názov not milk. Je potrebné povedať, že čestné informačné postupy sa vzťahujú takisto na názov právny ako na názov obchodný. V prípade rastlinných alternatív môžeme uvažovať o čestných informačných postupoch podľa písmena A alebo podľa písmena D, čiže informácia o potravine nesmie uvádzať spotrebiteľa do omylu, najmä ak ide o vlastnosti potraviny, hlavne jej charakter, identitu, vlastnosti, zloženie. A následne nesmie poukazovať na prítomnosť konkrétnej potraviny alebo zložky, ktorá bola nahradená a nie je prirodzene prítomná v danej potravine. Taktiež je potrebné podotknúť, že tieto čestné informačné postupy sa vzťahujú aj na reklamu a na prezentáciu potravín, čiže aj na ich tvar, vzhľad, obal. No a čo je dôležité, aj na prostredie, v ktorom sú vystavené a teda aj domnívam sa, že spôsob, akým sú vystavené tieto produkty na predajnom mieste. Následne pri skúmaní čestných informačných postupov a pri ich aplikácii je potrebné tieto postupy a možné uvedenie spotrebiteľa do omylu posudzovať z pohľadu rozumne obozretného a priemerného spotrebiteľa. Je to istý výkladový princíp, ktorým by sa mali riadiť kontrolné orgány pri posudzovaní, či boli porušené informačné postupy a či bol spotrebiteľ uvedený do omylu. Tento pojem je tvorený rozhodnutím súdneho dvora, napríklad v prípade Mars, Lutspringerheide alebo veci Tékané. Následne by som prešiel na právnu úpravu označovania mlieka a mliečnych výrobkov. Čo je potrebné na úvod poznamenať je, že v prípade mlieka a mliečnych výrobkov existuje spoločná organizácia trhu s týmito výrobkami, no a vlastne je potrebné poznať ten dobový kontext. Ten dobový kontext, ako sa aj spomína v nariadení 1987 o ochrane označení mlieka a mliečnych výrobkov, tak situácia bola charakterizovaná práve štrukturálnymi prebytkami na trhu s mliekom, no a bolo potrebné zlepšiť ich odbyt. Ďalšou takou motiváciou pre prijatie tejto právnej ochrany v tom dobovom kontexte bola skutočnosť, že rastlinné produkty mali nižšie vstupy a výrobcovia mlieka a mliečnych výrobkov boli v zlej ekonomickej situácii z tohto hľadiska. No a teda toto nariadenie malo za cieľ chrániť spotrebiteľa a zaviesť podmienky hospodárskej súťaže. Toto pôvodné nariadenie dnes bolo vlastne prebraté do nariadenia 1308 o spoločnej organizácii trhu s poľnohospodárskymi výrobkami. V prípade právnej úpravy označovania mlieka je mlieko definované v nariadení 1308 a používa právnu ochranu tohto názvu. Táto právna ochrana bola zdôraznená aj rozhodnutím Tofu Town, podľa ktorého mlieko je naozaj výrobok živočíšneho pôvodu a nemôže byť spájaný s rôznymi prívlastkami ako sojové mlieko, tofu mlieko alebo rôzne ďalšie iné názvy. Čo je však podstatné povedať, tak výnimkou sú názvy, ktoré sú uvedené členskými štátmi v rozhodnutí komisie.
No, v prípade právnej úpravy označovania mliečnych výrobkov, tak poznáme ochranu názvov v takých dvoch kategóriách. V prvom rade sú to názvy výlučne vyhradené pre mliečne výrobky. Tieto sú uvedené v nariadení 1308, je to výpočet uzavretý taxatívny a je tu napríklad uvedená srvátka, smotana, maslo, syr, jogurt alebo ďalšie. A potom právnu ochranu používajú názvy skutočne používané pre mliečne výrobky. Ako už bolo spomenuté, je to napríklad Eidam, cheddar, alebo napríklad v prípade rozhodnutia to Foodtown bola uvedená aj šľahačka ako názov skutočne používaný pre mliečne výrobky a teda aj tieto názvy používajú právnu ochranu. Spomínal som výnimky v označovaní, tak v zmysle rozhodnutia komisie členské štáty mali možnosť a majú možnosť oznámiť výnimky, a teda oznámiť označenia výrobkov, ktoré vyplývajú z tradičného používania na ich vlastných územiach. Slovenská republika oznámila komisii názvy ako napríklad arašidové maslo, kokosové mlieko, pešňový syr, vtáčie mlieko. V prípade týchto názvov teda slovenský výrobca môže takýto názov použiť. Čiže z hľadiska právnej úpravy európskej by klasicky nemohol použiť názov kokosové mlieko, ale keďže Slovenská republika oznámila komisii tieto výnimky, tak tento výrobok môže byť označený ako kokosové mlieko. V prípade Českej republiky nebola uvedená žiadna výnimka, no a tu sa dostávam k takému rozdielnemu výkladu tohto rozhodnutia komisie. Zatiaľ, čo slovenský kontrolný orgán zaznáva tú pozíciu, že členské štáty mali možnosť oznámiť tieto výnimky na ich vlastných územiach, v ich vlastných jazykoch, tak český kontrolný orgán vlastne to vykladá tak, že aj český výrobca by mohol použiť názov kokosové mlieko v prípade výrobku vyrobeného v Českej republike. Domnievam sa, že toto nie je správny výklad, nakoľko aj v samotnom rozhodnutí komisie sa uvádza, že členské štáty uvedú výnimky na ich vlastných územiach a v ich vlastných jazykoch. Čiže z toho vyplýva, že tieto členské štáty majú možnosť posúdiť, či na ich vlastných územiach spotrebiteľ bude rozumieť tomu, že kokosové mlieko neobsahuje mliečny tuk. Čiže v tomto prípade považujem za správnejší ten výklad slovenského kontrolného orgánu. Tu môžete vidieť napríklad teda označenie kokosové mlieko na produkte, čo teda sa domnievam, že je porušením právnych predpisov. Následne som aj v prípade mojej práce realizoval taký prieskum v obchodných reťazcoch, kedy som navštevoval obchodné reťazce a zameral sa na označenie týchto produktov. Napríklad v tomto prípade som našiel označenie Alpro kokosový jogurt, ktorý porušuje nariadenie 1308, alebo taktiež sprejová šľahačka vegan. Teda šľahačka aj v zmysle rozhodnutia je názov tradične používaný pri mliečnych výrobkoch, alebo názov vegánska mliečna ryža a rôzne iné. Čo je zaujímavé, tak napríklad v prípade tohto propagačného materiálu bolo označené tento margarín ako Rama Plant Butter v anglickom jazyku. Domnívam sa, že kontrolný orgán by mal skúmať aj takéto označenie v prípade, ak priemerne informovaný a bežný spotrebiteľ dokáže pochopiť tomu výrazu butter. Takže v tomto prípade je tiež otázne, že či takéto označenie je v súlade s právnym predpisom, domnievam sa, že nie. No a potom napríklad označenie Nourish cheddar plátky, taktiež sa domnievam, že ide o porušenie predpisov. Potom nie je ojedinelým ani porušovanie predpisov v oblasti ochrany chránených zemepisných označení pôvodu, napríklad v prípade označenia parmizán alebo vegánska feta. Čo je také zaujímavé, tak vlastne tá informácia o potravine je aj to umiestnenie na predajnom mieste. No a napríklad v tom zelenom rámiku sú teda umiestnené syry, v tom červenom rámiku sú umiestnené rastlinné alternatívy syrov. V tomto prípade taktiež domnievam, že by išlo o porušenie nariadenia a čestných informačných postupov. Otázka je, ako možno označovať tieto produkty v súlade s právom. Tak v prípade pojmu alternatíva smotany, alternatíva mlieka, je to naozaj trend, ktorý ide do popredia a ktorý aj viacero členských štátov EÚ uznáva vo svojej rozhodovacej činnosti. Čiže súdy napríklad v Belgicku, v prípade Rakúska, v prípade Nemecka sa stávajú k tomuto pojmu kladne a taktiež teda už spomínané rozhodnutie Najvyššieho správneho súdu Českej republiky vo veci Sojka, kde súd takéto označenie odobril. Takéto označenie už na trhu sa objavuje v poslednom období čoraz častejšie. Potom takým vhodným označením by bolo napríklad uvedenie príchute, spôsobu alebo arómy. Napríklad rastlinný výrobok na štýl smotany, rastlinný výrobok s príchuťou camembertu a uvedenie príchute, arómy je taktiež takým trendom, ktorý nastupuje v prípade označovania rastlinných alternatív.
No a potom ako vhodným označením rozumieme aj uvedenie vhodného použitia tohto výrobku. Napríklad v prípade alternatívy syru výrobok vhodný na strúhanie, prípadne alternatíva mlieka vhodné do kávy, vhodné do varenia a rôzne iné označenia vhodnosti použitia. Tak, my sa vymeníme. Dúfam, že ešte nejaký čas mi ostal, lebo ho sledujem. Bude to možno troška teraz zložitejšie, čo s tým mesom, tak máme spoločnú organizáciu v niektorých sektoroch mesa, hovädzie meso, telacie, bravčové, ovčie, kozie a hydinové meso. Čiže potiaľto by sme stále mohli povedať, že je všetko v poriadku, ale pozor na to, isté právne ochrany názvov potravín v sektore mesa požívajú len hovädzie a telacie meso a hydinové meso, čo je všetky ostatné sektory mesa takúto právnu ochranu nepoužívajú ani nemôžu požívať. Ako je to s mäsovými výrobkami? Nedávno sme boli na spoločnom seminári, myslím, že kde padla tá otázka práve od pána Štepaneka, že prečo nie mäsové výrobky, spoločná organizácia trhu. Spoločná organizácia trhu s mäsovými výrobkami nemôže byť vytvorená, a to z toho dôvodu, že mäsové výrobky nie sú v zakladajúcich zmluvách Európskej únie, nikdy tam neboli, nie sú vlastne súčasťou prílohy 1 zmluvy o fungovaní Európskej únie, a ak by sme chceli vytvoriť spoločnú organizáciu trhu s mäsovými výrobkami alebo akúkoľvek právnu reguláciu vo vzťahu k označeniam mäsových výrobkov na úrovni Európskej únie, tak by sme museli zmeniť zakladajúce zmluvy, čo by znamenalo, že by všetky členské štáty museli ratifikovať tieto zmluvy a niektoré by museli mať samozrejme aj referendum o tom, čo je pravdepodobne veľmi nereálne, a preto by sme mali pracovať s touto základnou informáciou, že v oblasti mäsových výrobkov sa domnievame, že nevieme vytvoriť tú spoločnú organizáciu, pretože to nepredpokladá ani samotné nariadenie 1830, ktoré umožňuje vytvoriť nejaké nové organizácie trhu, ako je v súčasnosti Cider a Perry spomínané. No, máme národné právne úpravy, je to napríklad vyhláška o mäsových výrobkoch v Slovenskej republike, takisto náprotivok máme nejakú vyhlášku v Českej republike, v iných členských štátoch. Tie vyhlášky sú samozrejme odlišné čo do obsahu. Napríklad v Slovenskej republike máme veľké množstvo definícií ako párov, klobása a podobne. Naopak v Českej republike tieto definície absentujú, čiže tá právna úprava je a bude pravdepodobne ešte dlhé roky roztrieštená, mali by sme s tým pracovať. Ako by to mohlo vyzerať v prípade vlastne výrobcov a dodávania do iných členských štátov? Máme tu Poľsko a Slovensko. Ak vyrobím výrobok v Poľsku, tak musí mať súlad s európskou legislatívou a s poľskými predpismi. Ak ho doveziem na Slovensko, tak stále platí to isté. Ak sa pozrieme ale naopak, tak naopak súlad s európskou legislatívou. Ak vyrobím výrobok v Slovenskej republike a slovenskými predpismi, nemusí mať vo vzťahu k tomu členskému štátu, ktorým je vlastne Poľsko. Čiže tu vzniká nejaký problém v tom zmysle, že vlastne na trhu v jednotlivých členských štátoch sa nám objavujú potraviny, ktoré sú rôzne označené, a ten priemerný spotrebiteľ im samozrejme nemusí rozumieť tak v jednom členskom štáte aj v druhom členskom štáte. Tie príklady označovania v praxi sú veľmi podobné. Máme tam veľké množstvo rôznych zaujímavých názvov ako vegánska saláma a podobne. Vegan parky a taktiež napríklad tofu parky. Stále nehovorím, že či je to správne alebo nesprávne. Vidíme tu aj to spoločné vystavenie v regáloch, čiže tie podobné konania zo strany či už výrobcov alebo obchodníkov sa objavujú aj pri mese a mäsových výrobkoch, ale ako hovorím, teda z pohľadu môjho stále som teda nepovedal, že či áno alebo nie.
Možno základná otázka, či regulovať teda právnu úpravu vo vzťahu k mäsovým výrobkom, či teda tá prílišná regulácia prispieje k ochrane aj spotrebiteľa. Tu vidíme veľmi zaujímavý príklad, kokosový veganurt a vegánk a podobne. To sú tie rôzne špecifické názvy, ktoré vymysleli či už výrobcovia alebo predajcovia, čo určite asi neplní tento cieľ, ale to sú samozrejme len nejaké príklady z praxe. A je tu samozrejme aj ďalších viacero príkladov ako vegánska, kyslá a podobne. Ale ako ďalej v sektore mäsových výrobkov, alebo teda v oblasti mäsových výrobkov, tak to je veľmi zásadné. My máme jednu pomôcku, ktorá by nám teoreticky v budúcnosti mohla pomôcť, a to je vlastne konkrétne konanie pred Súdnym dvorom Európskej únie. Jedná sa o prejudiciálnu otázku, ktorá smerovala vo vzťahu k francúzskej právnej úprave, konkrétne k jednému dekrétu, ktorý mal regulovať práve označovanie mäsových výrobkov, respektíve alternatív mäsových výrobkov. Prvé, čo si je treba uvedomiť v súvislosti s týmto, že vykladané nebude právo Európskej únie, ale výklad bude národnej vyhlášky alebo teda národného dekrétu Francúzskej republiky alebo Francúzska. A čo odporúčame, členské štáty by mali byť skutočne zdržanlivé. Vieme, že napríklad je to Taliansko, je to napríklad aj Slovensko. Neviem, či aj Česká republika tie informácie sú, ale či sú pravdivé alebo správne, to neviem posúdiť. Ale je veľké množstvo členských štátov, ktoré pristupuje práve k tomu, že by chceli zaviesť po vzore Francúzska a Talianska nejaké právne úpravy, ktoré by nejakým spôsobom regulovali teda alternatívy mäsových výrobkov. Prečo byť zdržanlivý? No, tá otázka je veľmi dôležitá a vieme na ňu odpovedať z viacerých uhlov pohľadu. Prvá vec v tomto prípade Protein France ide o výklad v rámci prejudiciálneho konania, ktorým bude viazaný daný konkrétny vnútroštátny súd a následne jednotlivé súdy aj v rámci celej Európskej únie. Čo je však veľmi dôležité povedať, v prípade, že by aj súdny dvor vydal rozhodnutie vo vzťahu k Francúzsku a povedal by, že vyhláška porušuje alebo neporušuje pravidlá, tak nič nebráni Francúzskej republike, aby vydalo novú vyhlášku alebo aby jednoducho toto rozhodnutie ignorovala. Pretože ide stále len o výklad v rámci prejudiciálneho konania. A s tým súvisí ešte veľmi významnejšia otázka, ktorá sa týka vás ako výrobcov a samozrejme aj ako predajcov, a to je možnosť zodpovednosti za škodu a náhrady škody. Pretože stále sa bavíme v tej rovine, že ak by národná právna úprava bola prijatá v Českej republike, v Slovenskej republike alebo v akejkoľvek inej republike, akémkoľvek inom členskom štáte, tak vždy môže vzniknúť prejudiciálne konanie, ale pozor, nič nebráni tomu, aby táto právna úprava bola napadnutá aj v rámci žalobného konania proti danému konkrétnemu členskému štátu. A pokiaľ členský štát bude uplatňovať tieto pravidlá voči fyzickým a právnickým osobám, ale predovšetkým tým právnickým osobám podnikateľom, a následne by došlo zo strany Európskej únie k tomuto konaniu, alebo zo strany iného členského štátu, alebo napríklad aj zo strany toho výrobcu, a Súdny dvor Európskej únie by konštatoval už v tomto konaní porušenie práva, tak si ten členský štát musí uvedomiť aj to, že existuje možnosť potom náhrady škody v rámci vnútroštátnych konaní. Čiže mali by sme byť veľmi obozretní a veľmi prezieraví v tom, že či začneme regulovať niečo skôr, než budeme mať jasno v tomto rozhodnutí. Čo je ešte veľmi dôležité povedať k tomuto rozhodnutiu, toto rozhodnutie, ak bude vydané súdnym dvorom, tak bude veľmi prelomové v tom, že zatiaľ čo od roku 1988 plus minus nám súdny dvor judikoval vždy otázku alternatív, rastlinných alternatív vo vzťahu k voľnému pohybu tovaru a k zakladajúcim zmluvám, tak v tomto prípade prvýkrát sa súdny dvor bude vyjadrovať k tomu, či je táto právna úprava súladná s nariadením FIC, to znamená s čestnými informačnými postupmi. A to by mohlo byť veľmi významné pre nás všetkých ako vodítko vo vzťahu k posadzovaniu priemerného spotrebiteľa. Ak sme totiž to hovorili o priemernom spotrebiteľovi, je treba povedať ešte možno poslednú vec,
že ten priemerný spotrebiteľ je častokrát opomínaný. Stáva sa to veľmi často aj nám na rôznych podujatiach, keď sa niekto prihlási a povie, že je priemerný spotrebiteľ. Nikto z nás nie je priemerný spotrebiteľ a my vlastne len o priemernom spotrebiteľovi diskutujeme, čo by sme mali mať vždy na pamäti, pretože skutočne ten priemerný spotrebiteľ to vníma úplne odlišne. Čo by mohla byť ešte jedna pomôcka zo strany Európskej komisie, ale Európska komisia zatiaľ nevyvinula iniciatívu, ktorá by mala úspešný koniec, a to je možnosť vytvoriť reguláciu vo vzťahu k vegetariánskym alebo vegánskym potravinám, respektíve potravinám vhodným pre vegetariánov a vegánov. Pokým ju nemáme, tak opäť by som bol zdržanlivejší v tých kategorických výrazoch o tom, že ak niečo označím vegán alebo vegetarián alebo vege, tak automaticky tam tá živočíšna zložka musí absentovať. Takže áno alebo nie spoločné organizácie trhu s mäsovými výrobkami. Za nás my sme právnici, my to samozrejme nevieme povedať. O tom treba diskutovať v spoločnosti, o tom treba diskutovať v rámci kontrolných orgánov, v rámci tvorcov politík, v rámci samozrejme jednotlivých výrobcov, predajcov potravín. Mali by sme však možno dve poznámky. Prvá, ak budeme mať jasnú reguláciu na úrovni Európskej únie, tak to bude samozrejme prospešné tak pre výrobcov, tak pre predajcov, ako aj pre kontrolné orgány a v konečnom dôsledku aj pre spotrebiteľa, pretože sa tá situácia ustáli. No ale ako nám zdôrazňujú viacerí vedci, alebo teda viacerí autori rôznych štúdií, tak jednoznačne regulácie potláčajú inovácie na trhu. To je viac menej veľmi zásadná informácia, s ktorou tiež musíme pracovať a mali by sme ju mať na pamäti. Čo je ale ako pozitívne, že Český kontrolný orgán si stanovil za cieľ venovať sa tejto problematike, lebo sú kontrolné orgány v Európskej únie, ktoré sa prosto tejto problematike vôbec nevenujú. Čiže to treba oceniť, že ten kontrolný orgán má snahu riešiť tú situáciu na trhu. Či sa mu to niekedy podarí viac, niekedy menej, samozrejme, sme len ľudia, robíme aj chyby, to je možno to rozhodnutie, ktoré tu bolo spomínané ako sojka. A niekedy ani nerobíme chybu, ale jednoducho ten konajúci súd má iný právny názor a musíme ho rešpektovať. Tu by som asi skončil, toto asi nie je už veľmi zásadná informácia, aby sme nepreťahovali ten čas. Ja veľmi pekne chcem poďakovať Svazu obchodu za pozvanie na toto veľmi zaujímavé a prínosné podujatie a verím, že sa uvidíme aj v budúcnosti. Ešte raz veľká vďaka a ďakujeme za pozornosť.